Všetky scénky, skeče a pesničky sú len paródiou a majú pramálo spoločné s realitou. Ibaže by ne. Dámy a páni, vitajte. Toto je Super Silvester 2007. Spoločne privítajme moderátorku dnešného večera, Hrkalku Jarmokovú. Krásny silvestrovský večer vám prajem. Som rada, že dnes tu môžem byť s vami práve ja. Viem, že na skvelú silvestrovskú zábavu by to vrchovato stačilo. Ale dnes tu nebudem sama. Spolu so mnou tu budú ďalšie mená, mestá, zvieratá a veci. Preto privítajme v tejto chvíli glosátorov dnešného večera, ktorými sú Mora Monsterová. Nej mi nikto nehovorí, že nás nesledujú, keď sledujem, že nás sledujete. Tak dnes nemám dobrý deň, som sem prišla z donútenia za 2 milióny, ale nechcite za tie prachy odo mňa nejakú srandu. A Chruňo Monster! Dobrý večer, nie? Tá tu je skvelá, tá stratosféra, nie? To je skvelé, tu je toľko ľudí, jak na mojom koncerte bolo nikdy. Na sklonku roku spomína myseľ naň, ba chvíľami i slza v oku vystrekne, ako keď kombajn prejde laň. Ďakujem vám. Ďakujem. Táto musím povedať, že to krásny text, to som písal ja, nie? Nie, Chruňko, to ja sama. Dnes budeme spomínať rok 2007. Niekto sa narodil, niekto zistil, že má problémy s prostatou, niekto sa narobil a niekto zomrel, niekto bolestne, niekto bezbolestne a 27 miliónov ľudí stratilo strechu nad hlavou vďaka vlne tsunami. Ale spomeňme aj horšie veci. Niekto vyhral v športke a čo je úplne najhoršie, zistila som, že Mariana Chvíľku Boučková zarába o 10 000 korún viac než ja mesačne. Ale prejdime na veselejšiu tému, veselejšiu notu. Ako ste prežívali rok 2007 práve vy? Som si kúpila 250 párov topánok, 222 kožuchov z mŕtvého zvieraťa a stihla som do džuba 224 ľudí. Pekný rok to bol. Ale ja by som rád povedal, že ako si kúpila tie norkové kožuchy, nie? Morika, poviem, nie? Tá story. To poviem story, nie? Išli sme do Myškolca, nie? Autom, nie? Išli sme do Myškolca, nie? A tam sme došli do obchoda a hovorím tomu chlapíkovi, nie? Že henten kožuch, nie? Akože henten kožuch, nie? A on že, krém? A hovorím, debil, ne krém, nie?
Ale že akože kožuch, nie? A on že kožuch, ukazujeme. Nie, že ako pre mňa. No to pre teba, to je, čo si kúpila, nie? A hovorím mu, že ten tam. A on že, kérem. Ja hovorím, ne krenta, debil si, nie? A hovorím, že ten tam. A on že, kérem. A hovorím, že ten tam. A vieš, čo mi na to povedal? Nie, neviem. Takže, kérem, nie? To bol podľa mňa Maďar. A my sme sa tak zabavili, nie? My sme s Morikou sa začali smiať, že ako kérem, nie? Tá situácia, že že to boli, akože, a pekný rok bol ten 2007. Ja som si kúpila nové lodičky. Tá pekné, čo stali? 100 €? Len? Táto Vietnamky? Tá už sa mi nepáčia, sedlač. Január. Pustíme si prvý príspevok. Milí televízni diváci, ahoj. Dobrý večer, aj keď podľa času aj dobrú noc už za chvíľu, ne? No, prihováram sa vám teraz ako bývalý starosta dedziny Cérová, časť Rozbehy, kde sú všetci občaná poctivými plácami koncesionárnych poplatkov, aj D, P a nebojím sa to povedať aj H. Ako iste viete, milí diváci, verejnoprávna STV už zas nemá riaditeľa. Starý už je fuč, nového ešte nezvolili a tak hľadali človeka, ktorý to cíci, áno, takže neplačte, sem tu ja, ako odborník na maduálnu komunikáciu a... Mediálnu. Čeho? Mediálnu, ne maduálnu. A sem ríkal, ne? Neríkal. Ale sem tak ríkal, ty sa mi do toho teraz nepleť, Milatko, lebo potom nevíde prekvapenie. Ne, a neríkal si maduálnu. Jak sa to ty teraz, neríkal si? Co si, v kravíne, alebo v družstve sme, alebo čo? Tak tu televízii si vykáme všetci, ne? Neríkal ste? No, dobre, starosto, jak hovoríš, neríkal ste mediálnu, ale... Dobre, moja zálež, lebo fakt nevíde prekvapenie potom. No, takže, milí diváci, na kde som to skončil teraz, ha? No, ja vám to povím tak, jak to cítim. Nejsem ja žádný ani Rozboril, ani Brichtová, hej? Ja vás budem informovať o najdôležitejších udalostách roku 2007, lebo dnešným dnom končí. Takže logicky začneme mesiacem januárem. Január. Najdôležitejšou událosťou januára sa stala kritika ministra zdravotníctva Valentoviča odbormi, že sa dostatočne nestará o zvyšovanie platov v zdravotníctve. Aha. Jaj, starosto, a preto nemocnice museli pristúpiť k úsporným opatreniam a stali sa aj takéto prípady. Zales. Haló? Pán doktor? No konečne. Prepáčte, sestre prišlo náhle zle, tak som jej musel dať Hoffmanové kvapky. No tak si zapnite zips, lebo vám z neho vytrča Hoffman. Ďalší. Dámy a páni, Masahiko Shiraki. Jeho jasná mamora nebude svedčiť ako priežne. V dolinách lesní med vojňa viac ako tráva. Na
vám hovoria, sa učie stáda, v domoku piesen znie. V dolinách človek sám svoj prírodu chráni, každý strom, každá lúka na stráni, je nás začnie. V dolinách ľudia nemajú zamknuté brány, majú tam srdcia čisté a blúdne, ako prúd riek. Je to kurate prísne číčil, teplo plní múdro stráťa, pokým cunka ľud zazvoní na jarné dôvce očistá. Je to kurate ráno stáva skol, kde sa drevo zlých tíci stáva. Je to Slovensko čarovné, hrdé, má hora. Trošku sem si hrkol, ne? Však sú svátky, ne? Však teda si môžem, ne? Trošku, no. Takže teraz máme mesiac marec. Február, starosto. Čeho zales, no? Tak, február, no. Február. Hríb skončil pod lampu. Do marca 2007 sa vylúpilo zatiaľ najviac bank na Slovensku. My vieme prečo. Ruky hore! Dobrý deň, čo pre vás môžem urobiť? Veď vám hovorím, ruky hore! Ruky... No dobre, ale vy ste to chceli? No ale teraz mi dajte všetky peniaze. Ale to nemôžem, prosím. A prečo? No veď to ani fyzicky nie je možné, veď mám ruky hore. No, Bože môj, toto je veľmi vtipné, fakt. Tak na tú chvíľu, čo vy dáte peniaze, si dajte ruky dole. Jasné, ďakujem. Ale nie je vaše peniaze, vy idiot. Nie? Nie, peniaze z trezoru. Z trezoru? No isté, že. No ale to je potom lúpežné prepadnutie. A čo sa vám od začiatku snažím naznačiť ja? No dobre, a čo sa robí v takých situáciách? Aký je postup? Vás ešte nikdy neprepadli? Nie, vy ste môj prvý. Krucinál, fagov. Počúvajte, hej. Skúsený prepadnutý vie, že keď prídem a namierim na ňo zbraň, má dať ruky hore, hej? Takto? No, trošku vyššie vie. To skúsený prepadnutý vie, že trošku vyššie. Tak to je dobre, to je super. To je super, ďakujem, hej? ďakujem. Dobre. No a potom mi dáte samozrejme všetky peniaze, hej? Ale máte strach, hej? Aha, mám strach, no ale to je ťažké. Nemohli by ste mi pomôcť? Nejaký tvrdý výraz, dajte nejaký tvrdý výraz. Furmanské halušky! Tak ja neviem, toto ma nejako neberie. Niečo tvrdšie nemáte? Tvrdšie? Liptovský Mikuláš! No áno, ste na dobrej ceste, to už je oveľa tvrdšie, ale stále to nie je ono niečo fakt tvrdé. Nízka úroková sadzba. Pomoc! No, Pomoc! Pomoc!
Ja sa bojím. Dobre. Super, teraz to bolo perfektné. Hej? Áno. No a dávate mi všetky peniaze, hej? Nie moje, z trezoru. Z trezoru, samozrejme, Áno, z trezoru. samozrejme. Ale máte strach popri tom, hej? Strach, áno. Hej? Áno. Počas celej doby, ak sa mi snažíte dať peniaze, sa snažíte zároveň privolať políciu, áno? Políciu? Isté, že. Jasné, však to je logické. No. Pomoc, polícia, pomoc! Ale toto vám bude platné. Vy tam máte taký gombík pod pultom. To je napojené na políciu a tam to spustí alarm. No. Prepáčte, ja sa ospravedlňujem, ale ja tam žiaden gombík nemám. Ale tak pozrite sa tam lepšie, človeče. No mne je to fakt trápne, ale tam nič nemám. A pozrite sa lepšie, iste tam niečo je. Bohužiaľ, ako mňa to mrzí, ale tam nič nie je. Ale ukážte sem. Podržte. Toto je čo? Toto je gombík. Aha. No, tak toto je naozaj prekérna situácia. Tak ja robím v banke 10 rokov a ten gombík som si vôbec nevšimol. To nič, len začínate ten pohode. Jasné, takže teraz to mám stlačiť a privolám políciu. Presne áno? tak. Takže takto to stlačím. Super. Prepáčte. Áno, ďakujem, áno. Hej, no, dobre. Dobrý deň vo spolok. Prepáčte, že vyrušujem, prepáčte, ale zvonil nám na stanici že alarm, že došlo k lúpežnému prepadnutiu, ale vidím, že tu sa nič nedieje, tak prepáčte, že som vyrušoval, veľmi sa ospravedlňujem. Ne, fakt, prepáčte. To sa mi snad sníva, človeče. Áno. To ako vy reagujete? Ja sa vám tu niečo podozrivé? Pozrite sa, aha. Ja? Ruky, no. Počkajte. No. Ne. Čo mám v ruke? Pištol, a čo? Akože čo? No, a čo? No veď toto je lúpežné prepadnutie, nie? No, toto je lúpežné prepadnutie, nie? Vám to známe? Ja som ešte také nemal asi. Vy ste ešte nikdy neboli pri lúpežnom prepadnutí? Toto je vaše prvé? To je moje prvé, no. Aj moje. Sakra, toto je deň krucinál. Dobre, tak si to prejdeme od začiatku, hej? Aha. Každý skúsený policajt vie, že keď príde na miesto činu, musí byť ticho, snaží sa prísť ticho, hej? Prekvapiť lupiča, hej? A najlepšie od chrbta. Jasné, áno? jasné. A musíte zakričať, a viete čo? Čo? No, že čo máte zakričať? Nazdar! Trd, nazdar, skúste iný typ. Ahoj! Musíte zakričať, že ruky hore, lebo vás strelím! Ruky hore, lebo... Jasné, idem, dobre, jasné. Dobre. Už môžem? Kľúci, však isté, že čakáme, nie? Tak idem. Ruky hore, lebo vás strelím! Čo ste není normálny, človeče? A kam to mierite? No, na neho. A prečo? No, lebo má ruky hore. No dobre, ale ja som lupič, nie? Aha. No? Tak ja, prepáčte, idem ešte raz. No. Idem ešte, jasné. Spoľahnite sa. Idem. Ruky hore, lebo strelím. No, dobre. Dobre? No, ako ste rozoznali, že som lupič? No počkajte, ale akože... Že vy ste lupič? No, ale ako ste to rozoznali? No, lebo máte pištol, nie? No, že? A mám kuklu, že? Áno, kuklu. No, a? Takže môžete byť lyžiar na polovačke? Aha, a kde mám lyže? Jasné, ešte raz. Takže, ale teraz idem na vás, nie? Áno. A tak ruky hore, lebo strelím, nie? Presne, to je dobre. To je ono, to je presne. Dobre, áno. A teraz predstavme si situáciu, čisto teoreticky, že ja odmietnem dať ruky hore, hej? Čo urobíte? Ruky hore, lebo strelím. Lebo strelím? No presne, strelíte, no. Akože strelím? No jasne, že no pripravené, počkaj, ja sa musím psychicky pripraviť, áno, strelíte, no jasné. A určite? Áno, jasné, samozrejme. A tak mám vystreliť? Ale jasné, že samozrejme. Tak ja vystrelím, dobre? Vy ste to chceli, dobre? Až sakra! Ale kretén, nie doľho, veď ja som lupič, nie? Aha, prepáčte. No vidíte, že to ide, kretén. Hej, a teraz v tejto situácii sa snažím ja zasiahnuť vás, áno? Pripravený? Ja? No, áno, hej. Dobre, super. Ste ma zasiahli. No, čo vy ste, no. A teraz sa to snažíte celé ukončiť. Ukončiť? Hej. Počkajte. Prásk!
Sakra! Nemám! Toto nám dávajú furt takéto, to nám furt dávajú toto, potom musí robiť prás. Nemám vám požičať moju? Ukážte, máte tam dosť nábojov? Vám myslím, že áno. Výborne, výborne. ten? Výborne. Nie doňho, prepáčte. Ja viem, to nie je vaša chyba. Nie doňho, ale do mňa sa snažíte streliť. Do vás? No. Tak mi požičate zase? Počkajte. Ne? Mám! Výborne! To funguje. Prosím vás, mohol by som už dať tie ruky dole, cítim istý diskomfort. Isté, že áno, len ešte ja sa budem snažiť zasiahnuť jeho, dobre? Ale teraz som dostal, fakt. No, ale... V každom prípade vám ďakujem, že ste využili služby našej banky. Ja by som vám veľmi tiež rád poďakoval. Už si to budem pamätať. Isté, ale veď pokojne, na budúce. Píče, tá je od Ujčeka Jožina. To byl zlatý človek, ten si vedel aj vypiť, aj dal vypiť. To byl charakter. Aj keď raz si mu požičal penáze a nevrátil mi hovado jednou. Všetky prechlastal. Ale to sem nepatrí teraz, ne? Sme v televízore. Chovajme sa kultúrne. Áno, takže pripíme si na marec, ne na všetkých dobrých ľudí, aj na toho Ujčina Jožina, aj keď tie penáze teda mohol mi ich vrátiť. No, ale to už som říkal. V marci sme sa dozviedeli, že Fidel Castro je v porádku. No však nech mu je zem ľahká, aj keď jeho prvý dialog s Hugem Chávezem byl trochu divný. Vítaj, stará mama. To som ja, Hugo. To som ja, Fidel, ahoj. Nesieš mi košíček s rumom a pomarančami. Nie košíček, ale ten nový jadrový program. Už sa neviem dočkať rozprávku. Tak, čo vy na to? Táto, čo je toto za kultúrny program? Táto, čo je za hovadinu toto? Tá sa cítim jak v Albánii. Tá presne, ty Morika, ty hovoríš jak z tej veľkej... Tá z tej veľkej, čo má tam tie papiere vnútri, no. Kniha. Tá knihy, ne? Hovoríš jak z veľkej knihy. Tá ináč to je tiež dobrá hovadina, nie ľudia. Nie, že priateľ kniha, že najlepší človeka, nie? Táto, pôjdem do krčmy, nie? Si postavím knihu a budeme chlástať spolu, nie? Táto, čo je za halúza, nie? Tak to je... Alebo že pôjdeme do kina na komédiu a kniha sa bude smiať, nie? Táto je... To je hovadina, no. Takže kniha najlepší priateľ človeka. Tá, no. Táto ešte časopis, nepoviem. Tá všetci na nás dristajú, že sme nekultúrni. Tá všetci na nás dristajú, že my sme nekultúrni. Tá ja vám hovorím, za nás hovoria čísla. Tá pravda je, za nás hovoria čísla, ne? Tá Morika je super, Moriku milujem ja, Peťka. Tá, alebo ja sa volám číslo 69 a môžem sa vám na tento program Normálne hovor. Morika, ty si najkrajšia na svete. Dobre. Tak, Chruňo, ja tvoje skladby milujem, ja osmička, chod niečo zaspievať. Čo to mám zaspievať, či čo to som počul? Chod zaspievať niečo, chodne. To dobre, však nekrič mi do ucha, tak keď chcete všetci, tak ja zaspievam, není problém. Aha. No, tak. Aha. Niečo nečakané mimo scenára? Uchvatné. Táto pesnička konkrétne, toto je protest song, ale je to taká novinka, pretože tento konkrétne protest song proti ničomu neprotestuje. Ďakujem, tam môžete zatleskať, kedy chcete. Tá, čo milujú ľudia peniaze, tých ja nenávidím z duše. Tá, susedovi som strelil do bicykla z kúše. Tá, rozbil si hlavu, nevadí, bol z hodruše. Tá,
pozor, tiger, odkiaľ je tu? Ahaha, tá asi z buše. Tá. Ja znám, že to nemá logiku, ale ja som ju ani nehľadal. Ja som nadšená, úžasné. Pustíme si ďalší príspevok. Už môžem? Ešte nemilatko teda, slečná Pomíjová, lebo nám nevíde prekvapenie, no. Ale ja už tam nevydržím, ale starosto. Ale zalez už, no. Ale nečukajte porad do mňa, starosto, lebo s vami prestanem skákať po duchnu. Ticho budeš, to sa nevypráva v televízor, zalez už. Najdôležitejšou udalosťou mesiaca apríl bol mediálny rozchod Marianny a Libora. Teda noviny toho velice veľa napísali, ale my víme, jak to bylo. Takto. Počúvaj, to tú duchnosť myslela vážne? Keď budete porad do mňa džugať, tak vážne. Kukuk. Ahoj, Mariano. Ahoj, Libore. Kde jsi byla? Už je hodně hodin. V práci. Veď vieš, že robím televízne noviny. Ach, jo. Něco jsem čet v bulváru. O mne píšu v bulvári. Ale prosím ťa. Sedni si. Mariano, nechceš mi něco říct? No, môžem. Popokate petl. Nechceš mi něco říct jako svýmu manželovi? No, veď vravím. Popokate petl. Ne. Něco, co bych měl vědět a nevím. Že Oswald zabil Kennedyho? Tak Oswald zabil Kennedyho. Ne. Ženská, ty mě podvádíš. No, myslím, že nie. Ale jo, podvádíš. No, pokiaľ si ja dobre pamätám, tak nie. Ale jo, já mám důkaz. Áno, a aký? Přijmeš moji rúži? Dámy a páni, spoločne privítajme premiéra Slovenskej republiky s kamennou tvárou. Vážení priatelia, dovolte mi ako premiérovi Slovenskej republiky, aby som vás v tejto vypetej emočnej chvíli privítal a zaželal vám šťastný nový rok, ktorý už o chvíľu vystrieda ten starý. Veľa sme toho spolu dokázali. Nabrali sme správny smer a hnuli sme demokratickým Slovenskom. No, pokračuj. Takže ešte raz by som vám chcel zaželať všetko dobré v novom roku. No, to sme už počuli, pokračujeme, premiérko. Aby sa vám v novom roku darilo tak dobre, ako v roku 2007. Ale čo, tebe sa darilo? Urobili sme toho veľa. Naozaj veľa. Áno, a čo? Tak teraz si náhodou nespomínam, ale naozaj veľa. A vieš čo, ja mám z toho veľa? Baraní prd mám ja z toho. Počúvaj, môj zlatý. Vieš, že ja mám strom, respektíve som mala? Na tatranských pozemkoch, ktoré tvoj Bríza predal za upotených 12 miliónov. Ja som teraz bezdomovec. Ale tak to snáď nie. Ale tak to snáď áno, môj zlatý. Víš, aký ja mám ťažký život? Zožeň mi nejaké prachy tam od vás. Ale
To ja nemôžem. Akože nemôžeš? Veď ja som sociálny prípad, ja som sirota. Vieš, čo robil môj foter? Fičal na pistáciách. Domov chodil spráskaný jak hovado. A vieš, čo robila matka? Tá hrala poker o žalude. Však ja, kúžďa, by som sa uživila, som musela robiť špinavú prácu za super všetrta. A nič pre mňa neurobilo to hovado. Ja hovorím sociálny štát, solidarita. A kto mne pomohol? Baraní hnoj mi pomohol, nikto. No, raz tu všetret, no. Ale to nebolo nezištne. Vieš, čo som mu musela za to? Ale túto trpkú skúsenosť už mám za sebou. A vieš, čo sa mi ešte stáva? Celý život sa budím tak, že visím dolu hlavou. A vieš, čo som zistila? Kvôli tomu som sa skoro dostala na psychiatriu. A potom zistím, že moja matka sa spustila s netopierom. Môj vlastný foter je netopier. A ešte k tomu Bulhár. Vieš, čo to je žiť s takým kurikulum vitae? Že tvoj foter je netopier? Vybav mi tu nejaké varietné číslo. Tak na tento program ja naozaj nemám žiaden dosah. Ne? A čo si sem došiel? Ako zastepovať? Zdvihnúť úroveň tohto kultúrneho programu? No tak to... Vieš čo, môj zlatý, ja ti niečo poviem. Kvôli tebe som bezdomovec. Kvôli tebe ani mi nedali občiansky. Nemám kde bývať. Vidíš ty, hovada? Počúvaj, mám pripravené strašne dobré folklórne číslo. Nechceš mi to vybaviť? Počúvajte, tak na túto tému ja s vami už naozaj diskutovať nebudem. No jasné. Keď sa hovorí o diskusii a máš silného súpera, tak hneď pustíš to gatí, čo? Ale čo, mňa nikto nerešpektuje. Však ja som tu menšina ľudia. Čo na to hovoríte? Však aj minule. Tak idem na tú súťaž spevácku podporiť mladé talenty a skoro ma tam nepustili. Že som veverica. Hajzli jedni. A keď som sa tam dostala horko, ťažko, hrubou silou, tak už ma niekto zdrapil a hodil ma do finalistu Jako Plišáka. Vieš, čo to je žiť s pocitom, že vypadáš jak plišák? Počuj, a dnes si on zdrhal. No, pasa. A že kam potom smeruje tento štát? Ja, ale tá píše sa začínam usmívať a ešte není nič smíšne, že? No, to tá slivka. Tak, ja ako dočasný riaditeľ by som chcel... Ale nechcem nič, čo by som chcel? Ešte seriem na to, však je tu dobre. Americký prezident povedal v máji niečo, čeho ale velice v júni ľutoval. Nazdar. A teraz poviem niečo, čo už o mesiac oľutujem. Čau. Tarhoňa. Tak toto v júni fakt oľutuješ.
Toto je už len úroveň, nie? Tá lesná zver nám bude vyspevovať, nie? Už to, kde sme dospeli, nie? Tá ľudia, ja chcem niečo povedať, niečo, čo ste netušili, teraz sa všetci poserete. Vážne, v tejto republike sa kradne. Smrteľne vážne to hovorím, je to novinka, ja som na to došiel. Čo je oveľa horšie, že nie len u nás, nie? V Amerike, nie? Posielam ja tie MP3, lebo však ja skladám jak taký blázen, furt, nie? Veľa, lebo chcú. Neviem síce ale niekto asi, hej, nie? Tak to cítim, nie? Posielam do Ameriky, nie? A teraz som zložil takú vec, nie? A zrazu počujem v rádiu, že ta. No, ta, no zahraj. A to nejaký, pred 2 rokmi som to zložil, nie? A to nejaký zasran, že Beethoven to mi ukradol. To už kde sme, nie? A Naclačíko vyhráva jak Dilino, nie? Moment, to ešte som ja som dokonca mal lepšiu verziu, lebo ja som mal verziu, že ta. To bolo oveľa ako kultivovanejšie to bolo. No, neviem, čo to znamená, ale som čítal. A to není jediný prípad, keď boli ukradnuté veci mne ako pesničky. Celý svet fičí na mojej hudbe. To si povedzme na rovinu, nie? Ale napríklad tá Riháňa. Sa smejete, že Riháňa fičí na mojich textoch, nie? A ja mám dokaz, nie? Ja toho toľko, musím si dať brýle, lebo už som jak ten dangle, fakt, no. Čo sa smejete? To vôbec není násmech, to je tragédia. Chlapec, ty, hudobník, ty, daj mi tón, nie? To si odkiaľ z ryti vytiahol ten tón. Ten normálny tón mi daj, nie? Je tu december, tak? Je tu december, tak hrajme, dobre, môžeme ísť. Ja. Tak je. Je tu december, dávajú tak ver, zase priberiem, asi zošaliem. Nie, textu mám. Je to tak rok čo rok, to mám väčší zadok, sviatky nešťastné, telo obklstlé, lebo na sviatky zjem toho veľa, sirku, rasol a aj chleba, a k tomu aj alkohol, to som si moc nepomohol. Na sviatky zjem toho veľa, syra, kursol a aj chleba, a toho som pribral dosť, mám teraz už toho veľa a dosť. Veľa, mám nafúknuté čreva, Eva, mám nafúknuté čreva, nie? Eva, mám nafúknuté čreva, Eva, je tu december, dávajú tak verne, ľudia, čaute. Zase priberiem, asi zošaliem, podspievať je moja. Je to tak rok čo rok, mám väčší zadok, vás poznám z telky, svet nešťastné, moja, ahoj. Lebo na sviatky zjem toho veľa, vírku, rasol a aj chleba, samozrejme alkohol, to som si moc nepomohol, že ne? Na sviatky zjem toho veľa, sirku, rasol a aj chleba, v bruchu veľká mela, k tomu upchaté čreva. Eva, mám upchaté čreva, všetci nie. Eva, mám upchaté čreva, ty nejdeš. Eva, mám upchaté čreva. Eva, dávam si nový záväzok na nový rok, nie? Takže schudnem trošička, nie? Lebo furt žerem jak také prasa, nie? A nerobí to dobre mojej prostate, či... neviem, kde to presne je, ale... hraj už, lebo... Lebo na sviatky zjem toho veľa, sirku, rasol a aj chleba, aj trochu tam je alkohol, no to som si teda moc nepomohol. Na sviatky zjem toho veľa,
Sirkura, ty sa mi veľmi páči, devča. Alkohol, na som si moc nepomohol. Ela, poď. Ela, tam mám napchaté čreva, ty nie, dobrá Leja, hej. Tam mám zapchaté čreva. Ela, tam mám zapchaté čreva. Eva, Tá musím povedať, že tú amatérskú choreografiu za mnou som nepripravoval ja, hej? Ale to, čo som tancoval ja, to je moja vlastná tvorba. Už môžem? Ešte je len jún. Ale ja tam dole už nevydržím. Záles! Ja tam nemám kyslík, starosta. Ja sa vás nepustím. Ale záles, lebo nevíde prekvapenie, no. Aby nezabudol. Jún bol velice nudný mesiac. Pretože sa stalo toto. Napriek tomu, že v júni sa skutočne nestalo nič, zaznamenali sme najviac rozchodov. Soni, ja som taký šťastný, že ťa mám. A nie, ja som šťastnejšia, že ťa mám. Nie, ja som šťastnejší. Nie, ja ťa určite viac ľúbim. Ja ťa milujem, vieš, ako ja ťa tak strašne ľúbim. Ne, ja ťa ešte viac jak tak ja ťa úplne, že takto ľúbim. Ne, ja ťa ľúbim odtiaľto až po Paríž. Ne, ja ťa ľúbim dvakrát viac ako po Paríž. Ne, ja ťa ľúbim ešte Nehádaj viac. sa so mnou, ja ťa viacej ľúbim. Nie, ja teba som. Nehádaj sa so mnou, ja ťa viacej ľúbim. Nie, Soni, ja teba. Nedám ti. No takže keď zvážim všetky fakty, tak musím pripustiť, že asi ma ľúbiš viac ty. Počkaj, ty ma potom neľúbiš. Ale ľúbim. Ty ma neľúbiš a teraz si to povedal, že ma neľúbiš. Ja ťa strašne ľúbim, Ty ma Soni. vôbec neľúbiš Ja ťa potom. veľmi ľúbim. Fakt ma ľúbiš? Naozaj ťa strašne ľúbim. Dobre. No. Počúvaj. Ty toho chlapíka tam poznáš? Sa strašne divne na nás díva. Soni, toho som v živote nevidel. Divný typ. Asi uchylák. V živote nie. Si to ty. To je neuveriteľné. Ahoj! Ahoj. Ježiš, ja sa tak radšej ťa vidím. Teda, koľko sme sa nevideli? 10 rokov? Môže byť. No ale udržuješ sa, čo? Tak čo ty? To je pracujem na sebe, no trošku. Prepáčte, slečna, nás nepredstavíš? Jasné, toto je Sonička. No. A toto je... No? Toto je Sonička, toto je... No čo? Si zabudol na svojho fantastického kamaráta Ferryho, čo? A toto je Ferry, Soni, toto je Ferry, ako by som mohol zabudnúť. Teší ma. To je fantastické. Ty ho fakt Ja som ho v poznáš? živote nevidel, Soni, fakt netuším. Počkaj, ja som tak rád, že ťa vidím. Počkaj, ako sa máš, čo? Počkaj, na Janu si pamätáš, Jana? No, Na Janu? No. Jasné, že si na Janu pamätám. Kto by si nepamätal na Janu? Počkaj, vieš, koho si zobrala? Nie, koho? Bohuša. Jana si zobrala Bohuša? Povedal by si to? A čo sa zbláznila? Snaď on, ne? No jasné, on, však Jana bola krava, akú svet nevidel. Trochu ma mrzí, že takto hovoríš o mojej sestre. No nič, Prepáč. Nie, tak, a ty čo, ako ty, čo? Tak čo? Vieš, no raz hore, raz dole. Ja, jasné. Ty, počkaj, pamätáš si, keď sme cestovali na čierno? To si spamätáš, nie? Keď sme cestovali na čierno. No jasné, ako sme cestovali na čierno, no to ti bol stres v tom autobuse? Tak vo vlaku, ne? Vo vlaku, no to bol stres na čiernom, sme vo vlaku cestovali, ako nás chytil ten revízor, že? Aký revízor? Však na čierno sme vo vlaku cestovali. Ale ja myslím, jak sme išli na čierno v kostýmoch, do Blavy, na Depeš. Si nepamätáš? Čierne nohavice, čierne tričko, baretky, čierne, celý v černom. Jasné, v čiernom na Depeš, jasné, ja som miloval Depeš. Ty si miloval Depeš, ak ty si ho nenávidel.
No áno, najprv som ho nenávidel, ale potom som sa tak preorientoval. No, veru. Počuj, a ten Silvester, na ten v živote nezabudnem. Vieš, ten Silvester... Ten Silvester? No, kde to bolo vonom, no? Pomôž mi, v tom meste. V tom... Meste na K. Košice. Ale na K. Krakov. Myslím, Vranov nad Toplou. Vranov nad Toplou, jasné, spomínam si ešte. A hneď tam vedľa, ne? Komiatice, pamätám. Komiatice, no kto by mohol zabudnúť na Komiatice, jasné, ešte tam vidím tie lampy. Ty, tak to bolo úžasné. Slečna, inak poviem vám, ten sa vie baviť. Teda to je život, fakt. Vážne? No. Slečna raz ráno prišiel za mnou, ne? Počúvajte, to fakt došťatý, snad otálto až potálto. Počúvajte, aj smrdel, podľa mňa bol určite aj one. Ale tak toto snáď nebudeme... Čo ty môžeš hovoriť, čo ty si bol opitý ako doga, čo si ty môžeš pamätať? A vtedy nevývádza, keď ma vypíte. Počúvajte, pamätáš si, jak si dobil bejsbolovou palicou toho detka? No ale tak... Nie, toto je blbosť, toto som nebol ja. To vidím, ako keby to bolo včera, chudák chrčal. Ale toto fakt... Vy si ma milí? To je omyl toto, ja som v živote nevidel. Ale slečna, môžem vám povedať, že ženy vám ho musia závidieť. Fakt. Vážne? Tak. Naozaj. Jeho chceli snad všetky. Hej, ale to si mi nepovedal. Tak nebudem ťa zaťažovať takými blbosťami. Ten boli úplne hotové z neho, čo? Jemu bolo úplne jedno, že koľko ich je. On ich klátil jednu za druhou, ju klátil, to bolo jedno. Fakt. Ale neverím vlastným ušiam tuto. Počúvajte, on bol úplne kategória. Počúvajte, úplne jedno, že aký počet, ale čo jemu bolo jedno, aj ako vyzerali. Čo to bolo neuveriteľné. Pamätáš na tie dve v Ružomberku? Zdržome také chuderky, chudátku, fakt mi bolo ľúto, ne? 4 podbratky, 6 párov prs, úplne pneumatiky. Fakt tá druhá, to sa vôbec nedalo. To nikto s nimi nechcel ísť, nikto. A on? Prvý, že ja idem, hrdina. Ale to fakt chcelo, počkaj, to fakt chcelo silnú odvahu, to fakt chcelo guráž. Ty za toto si ťa ja vážim, za toto, ty si neuveriteľný. Aj keď priznám, bolo mi trochu na grcanie. Sonia, neblázni, toto je omyl, ja toho človeka nepoznám, ja ho vidím prvýkrát v živote. A čo, počúvaj ma, ty si nepamätáš, však on to potrebuje, slečna, on to potrebuje každý deň. Boli sme týždeň na chate, hej? Týždeň nevidel ženskú sukňu. Po 2 dňoch začal byť nervózny, ne? Začal chodiť po chate, že ty počúvaj, však čo budeme robiť? Hovorím, však kľud, ne? A on, že ne, vydrže. A tak hovorím, išli sme na saláš, že trošku ho to ukludní, nie? Že mlieko, syry, tam k Bačovi. A tam... Toto by som ale asi nemal hovoriť. Ne. No len pokračujte, ja som veľmi zvedavá, čo tam. No tam boli ovečky, že? Ovečky? Čo to tu rozprávaš? Tak toto je absolútna blbosť. Jednu po druhej, tie ovce, normálne. Sonia, toto je kravina, na tomu neveríš. Ovce? Sonia, No. Nepoznám. Dneska stretnem ráno babu, no tiež taká chudera. Ja neviem, jeho tie chudery snáď priťahujú. No a on normálne mi hovorí, že mi hovorí, baba, že počúvaj ma, vieš, kto ma včera ale strašne preťahol? No hádajte, slečna, kto? Hádajte, kto? No. Včera? Čo? Včera? A to si bol akože ráno kúpiť rožky? Sonia, ale Že pre Soničku na raňajky včera? Áno, ty hnusná svinia, perverzná! Ja ti dám, si hajzel! Toto je omyl, Sonia! Tak, kamarátku. Aby si vedel, to máš za to, vieš? Za čo? Za to, že si sa vyspal s mojou frajerkou Dušan. Dušan? Ale veď ja som Lukáš! Ja som Lukáš Vimer! Ty nie si Dušan Voľný? Nie, ja som Lukáš Vimer! Ty hovado! Počúvaj, ale tak... inak je pravda, že Dušan bol blondiak s nedými očami, ale ja som aj tak radšej som sa s vami zoznámil, akože prepáčte, asi som si vás popletol. Pardon. Dovi. Soni! Soni! Už o chvíľu príde veľké prekvapení. A kedy? Zales ticho.
Ty, Milado, a už som ti niekedy povedal, že máš pekný zadek. Vždy, keď sa ožrali, starosto. Fakt pekný. Ako isté všetci viete, najväčšou showmankou júla sa stala pani ministerka Tomanová. A jej pes. Pekný. No čo, Zorko, zase ťa bolí brúško? Na kredenci máš taký biely prášok, to ťa vzprúži. Áno, šňupni si trochu a už mi nevolaj, mám jednanie. V mesiaci júl sa síce nezačala natáčať Bambuľka, no našlo sa 720 korún a tie sme použili na nasledujúcu scénku. Dámy a páni, začíname. Kde bolo, tam bolo, bola raz jedna rodinka. Volali sa Kozí. Až jedného dňa, deti, sa im stala strašná vec. Maminka ide teraz na depiláciu, takže vy ostanete sami doma, ale nikomu nebudeme otvárať, jasné? Jasné! Jasné, Béla? Jasné, ale keby niekto dal 1000? No, keby niekto dal 1000, tak môžeme, ale ináč nemôžeme nikomu čo? Otvárať! Jasné? Jasné! Iba keď maminka takto zaklope, tak vtedy môžete otvoriť. Počúvaj, Béla. Jasné? Môžeš ešte? Béla, ty si nahlúpli. Mama, to si klopala ináč. Ale nie, klopala som takto. Ty si klopala takto. A potom si klopala. Klopala si. Tak a potom aj tak. Béla, neštví ma, zoberiem si kľúče a hotovo. Ale vy nikomu nebudete otvárať, jasné? Jasné! Ani. Iba keď dajú 1000, ale ináč nie. Dobre, idem. Ahoj, mama. Ahojte. Ahoj. Skoro nám pádli dvere. Ja krava, ja som si zabudla kľúče. Béla, otvor, tu je tvoja mamička. Nie, neotvorím, mama povedala, nemáme nikomu otvárať. Béla, ale ja som tvoja matka, tak mi otvor. No. Béla, však mi otvor, však som tvoja mama, vidíš, nie? Mama povedala, nemáme otvárať. Béla, tak ma nešpia, otvor, zabudla som si kľúče. Béla. Prepáčte, madam, že vyrušujem. Nechcel som vás vystrašiť. Fú, ale som sa zlákla. Vidím, že máte nejaký problém. Môžem vám pomôcť? Ale môžeme. Ďakujem. A čo sa stalo? Ale vyšla som von z domu, zabudla som si kľúče. No ale toto je nemilé. No a deti mi nechcú otvoriť. Som povedala, že nemajú nikomu cudziemu otvárať. No to je nemilé. A čo otec? Ten domov nepríde? Otec pred 2 rokmi zdrhol s nejakou kravou.
No ale toto je smutné. A čo príbuzný? Zožratý. Ale čo a kto? To sa nevie. No to sú vám dneska svine. Ale urobím všetko, aby som vám pomohol z tejto prekérnej situácie. No skúste. Dovolíte? To som ja, vaša matka, otvorte. Nie, naša mama má iný hlas. To som ja, vaša mama, otvorte. Ne, naša mama si zobrala kľúče. No, neviem, či toto je najvhodnejšia technika. Zasrani jedný, otvorte, lebo vás požerem všetkých. No, dohodneme sa, keby sa našla nejaká taká pekná 1000. Počúvaj, mladý, tu máš liter a otvor tie dvere. No, Béla. Ďakujem pekne. No, haló. No, otváraj dvere. Béla, čo som ti povedala, musíš... Vynikajúce. Tak, a už vás tu všetkých mám. A teraz vás zožerem. Čo? Ale z toho si nič nerobte, to bola ukážka z mojho obľúbeného filmu. Béla, vidíš, tento pán nám pekne pomohol, ináč by som sa nedostala... No. Viete, ja som už 2 roky sama. Vy vyzeráte tak pekne. Nemali by ste na mňa chuť? Ale mal. Darovanému koňovi na zuby nekúkaj. A okrem toho máte pekné kozy. Napriek etnickým rozdielom žili spolu šťastne, až kým nezomreli na následky ožiarenia z Černobylu. Najdôležitejšou udalosťou mesiaca august sa stalo rozmiestnenie protiraketových základní na území Čiech a Poľska. A reakcia Ruska nenechala asi na seba dlho čakať. Prezident Putin si zavolal k sebe najlepší kozmonauty a predostrel im svoj nový plán dôležitý. Tak. Zálež! Daj sa vypchať, starosto! No, sedíte. Páni, nechal som si vás zavolať, pretože mám pre vás pripravenú úlohu, na základe ktorej sa stanete hrdinami nášho štátu. No. A aká je úloha, pán prezident Putin? Amerikanti chcú postaviť v Čechách i Poľsku protiraketové základne a to si žiada odpoveď. Pôjdete na Slnko a tam postavíte základňu s raketami. Ale pán prezident, to nie je možné. Keď sa priblížime na 100 kilometrov k Slnku, tak nás to Slnko rozohreje, rozpálí, roztopí a my zhoríme. Tak pôjdete v noci. Zvláštní sen, tak to bych vám nepřál. Já jediný a sám byl po roce, já bych z Moskvu zvolit měl. Pochopte, to nejsou žádný špásy, když
když se na vás valí tolik krásy. Girls, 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 sweet lonely girls. Naša, naša, na, naša, na, Luna. On jej, to bude dnes. Vysoký je, strední je, ich malinko porosná. Až nie, nesteplením, to bude dnes. Oj, dnes. Nedávno měl jsem zvláštní sen a ten bych vám nepřála. Já jediná byla porodcem, já vysáka zvolit tolik měla. Představte si fešáku 2 plné sály, to byste se taky jako já báli. Boys, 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 sweet lonely boys. Dáša, Máša, Tóra, Sáša i Tamara Nová. Strojili, polili, to bude dnes. Vysoký je, střední je, malinko porosla. Až tu najem nečetleně, to bude dnes. Oj, Girls, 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 sweet lonely boys. V tomto mesáci september išlo hlavne o futbal. Preto sa teraz spájam live s naším športovým redaktorem Lojskem. Lojzo? Lojzo, čuješ mňa? Áno, Janka, počujem ťa. Taká sentia Janka, čo si ty úplne ožrali? Ja som dočasný riaditeľ STV, poverený riadením. No tak, ako sa darilo našim futbalistom kvalifikácií? Ak dovolíš, odpoviem ti otázkou. Odkedy si mi dvaja? Ty kame, Lojzo? Ty si týkaš s kamarádmi, a ne s riaditeľem STV? Ty. Vieš, aký je rozdiel medzi slovenskou futbalovou reprezentáciou a kvalitným DVD prehrávačom? No nevím, Lojsko, no skús. Žiadny. Aj kvalitný DVD prehrávač prehrá všetko. Lojza s okamžitou platnosťou odvolávam a na jeho místo menujem Plesníka. Ty si chod do Kravína, ty. Ty budeš tykať. Pekný zadek. Hovno dostaneš! Tak, Morika? Tá ja viem, že ty by si mala hovoriť, tá ale začnem ja. Dobre? Tá neviem, jak toto sebe si predstavujú toto. Ale kto? Drž chráb, hovorím ja. Tá ja neviem, jak toto si sebe predstavujete vy. Ale kto a čo? Neskáč mi do reči, ja ti neskákam. Tá jak si toto sebe predstavujú, sa pýtam ja. Ale ja neviem naozaj kto a čo. Nikto, nič. Som chcela len ponadávať, nie? Ďakujeme za krásny rozhovor. Tá alebo tie médiá. Tá napíšu o mne, že ja nie som dama. Že som vulgárna a že nie som dama. Ja, že nie som dama do p***y. Ja, že nie som dama. Však mám aj gelače, aj drahý účes mám. A ja aj čítam, čo mne kto napíše. Ja, že nie som dama do p***y. Nech sa tuto niekto predo mňa postaví a povie, že nie som dama. Povedz, že nie som dama. Postav sa, keď si úprimná, táto buď úprimná a povedz, že nie si dama. Áno, nie ste dáma. Mám ti jednu uvaliť, ty p***a sprosta. Si myslíš, že keď máš muža diplomata, že sa môžeš vyvyšovať? Ale tak to snáď ako... To... Alebo hovoria o mne, že som vulgárna. Že nemám toto, tie škrupule, nie? Že hreším. Do p***či, že ja hreším, nie? Tak ja hovorím, jak mi zobák narastol, nie? A
tie moderátorky a tie herečky, táto oni nehrešia. Táto nehrešia. Tá hrešia, mindžujú jak chore brany, akurát ich pritom ešte nikto nikdy nevidel. Ale nie, to nie je Druž pravda. chráb, lebo ti pridrbem. Pustíme si ďalší príspevok? Tá dobre. V októbri napadol premiér Fico najprv guvernéra Národnej banky Slovenska Šramka. Potom napadol dôchodcovské správcovské spoločnosti. A nakoniec obchodné reťazce. Zalez, lebo nevíde prekvapenie. A nezalez, už mi daj pokoj, ožravý. Ale máš krásny rýd, ale už zalez. Daj. Dámy a páni, vítajte v celé Vritikempe a privítajme spoločne moderátorov Poľňu Petrišovú a Krona Jankera. Vítajte v celé Vritikemp, brum brum. Privítajme dnešných súťažiacich! Sú to Ibi Fajka! A Ibi Majga! Ste pripravení súťažiť? No moment, time out, počkaj chvíľovskú. Ja som niečo pripravený súťažiť. To sa dostatočne dlho nekoncentroval. No. Pokoj, nemáme veľa času, takže musíme pristúpiť. Teraz budete tvoriť tým, takže navzájom si môžete pomáhať, dobre? Je to jasné? No mne to není jasné, krucinál. No, ale na to nemáme čas, teda. Na každú otázku máte 10 sekúnd. Prvá otázka je... Kedy sa skončila druhá svetová vojna? Poďte, sup, toto presne viem ja. Toto ja presne viem, to sme sa učili. Druhá svetová vojna v Carihrade. Bohužiaľ, nesprávna odpoveď. Oni sa nepýtali. Co sa reálne tak hovato, tu ide o vás dve veci. Už sme mohli mať prvý bod, keby sme... No. Co? Oni sa nepýtali, kedy. To si sa v živote nevidel v zrkadle? Nerozumiem. No viem, že kedy, ale... Počkaj, vidíš to, keby si mi dala čas na koncentráciu, tak som mohol odpovedať ty. Ticho! Druhá otázka. Koľko protónov má dusík? No, dusík má... No počkaj, nebudeš stať vybrať v kuse ty, ne? Bože môj, to nie je normálne, sa človek nedostane k slovu. Toto vieme veľmi presne, čo sa smeješ furiek pakom? Absurdné, že súťažíme, sme napätí. No počkaj, to viem presne, počkaj, nehondi ma. Zotres mi farbu, ty. Počúvaj. Tak, no, toto viem veľmi presne, ako zrela otázka. Koľko protónov má dusík? V Carihrade. Bohužiaľ, opäť nesprávna odpoveď. No vidíš, keby si to do toho nemontoval v kurného hotele, taký pako, tak sme mohli mať 2 body. Tak pokračujeme, dobre? Tretia a posledná otázka znie. No? Ako sa volalo mesto, ktoré dostalo názov podľa ruského cára?
počkaj, toto ne, to si ma ani tugia, toto. Veď si to doteraz hovoril. Co som hovoril? Áno, má pravdu, doteraz si to opakoval. Co som opakoval? Ja aj počkaj, co som akože hovoril toto? Ako znela otázka ešte raz? Ako sa volalo mesto, ktoré dostalo názov podľa ruského cára? Ježiš, tak to je potom jasné, keď som to furt opakoval, tak mesto, ktoré dostalo podľa ruského cára, sa volá Ty kokso. Bohužiaľ, opäť nesprávna odpoveď. No daj mám, môžete chvíľačku do prcí. Tak ale tak ja som opakoval jedno kúsok, ty kokso, tak to ste ma zavili. Som podvedený, to nie je fér. Ale si opakoval aj správnu odpoveď. Čo som opakoval? V Carihrade si hovoril stále. Dobre, ale keby sme to dali do pomeru, to oveľa viackrát som povedal, ty kokso. Ukludni sa trošku, ukludni sa. Dobre, tak ale ja som pokojný, nevidíš na mne, že som úplne cool. Ďalšia súťažná úloha. Teraz budete súťažiť proti sebe. Budete sa preťahovať lanom, je to jasné? Jasné. Takže si vyberte každý dvoch dobrovoľníkov. Dvoch dobrovoľníkov? A čo ma ticho? Ja si vyberiem túto Kacku Bríškovú, ja sa poznám. A dvoch. Ty si celebrita, ne? Poď sa aj ty poď so mnou, moja. Takže poďte na Teba druhú tiež stranu. poznám. Ty si bola kedysi Rogelová, a teraz si Jelka cez Rogelová. Hej, takto, hej. Decka, poďte! Poďte sem. A čo máme robiť, momentík, čo máme robiť? Keď zaznie gong, začnite sa preťahovať lanom. Pozor, kto prekročí túto čiaru, prehral. Je to jasné? Počkaj, time out, momentík, tak nevidíš, jak Ale sa... robte niečo, nie je chludný. Tak sa chcel kľudný, počkaj, neblážiš, čo ešte tak, ale to pódium sa výrazne zvažuje. Nevidíš, že ja som jak na dne Moráty na Gerlachovskom štíte? Tak to je absurdné, vymeňme sa. Ale ja taký škaredý nie som, s takým nosom. To neviem ti povedať, čo som hovoril. To neviem, úplne ma zablokoval. Vymeňme sa, krucinál. Poďte baviť šlo. Tak zavíme tam, poď už. No tak toto bude fér, neviem. Takže, decka, tak pokračujeme v súťaži. Tak No. už si teraz spokojný? No počkaj, on má dlhšiu časť vláda, krucinál. To je to povolné, no dobre, no. Dajte mu všetko. Je všetko jasné? Je. Kto prekročí túto čiaru, prehral. Na gong sa začnete preťahovať lanom. Pripraviť sa? Čakáme na gong. Teraz! Som prvý, ty kokso, som prvý, som tu vyhral. Je to jasné, som vyhral, ty kokso, som vyhral. Teraz som komplet všetko vyhral, vidíš? Ja som vedel, že spravodlivosť existuje. Ja som vyhral. Alebo ne, som nevyhral. A toto je celé v ríči. To sú komplet pozmenené pravidla počas súťaže. Počúvaj, Ibi, poďme si raz zaspievať, lebo toto mi nejako nejde. Dobre? Ty si chodne satkať. Super. Afrika je, Afrika je, Afrika je. Afrika je, Afrika je, Afrika je. Shut
What's the second for celebration? What's the rhythm of the celebration? What's the wrong in the motivation? What's the check in the work for the reason? I'm a person of motivation. I'm gonna go second off on the brain. And if I never play, somebody be yo-yo, baby. Baby, baby, yo-yo, baby. Baby, baby, yo-yo, baby. Baby, baby, yo-yo, baby. Je to v ryti. Uvidím. Milí diváci, všetko najlepšie. Je tu posledný mesiac v roku december. Čo ste smrtku zbadal? Však je ešte november, starosto. Január, február, marec... Dobre, prekvapené až o chvíľu. Ty zales, poviem vám vtip. Príde blondína doktorovi a doktor sa pýta, že a kde vás pícha? A ona, že v aute, v robote, na chate, ale že slúbil, že kúpi byt. Rozumíš? Že on sa pýtal akože na bolest a ona vypráva o sexe, že one, ne? Že... Rozumíš, ne? To bol ale rádne sprostý vtip, starosto. Ale dobrý. No radšej čítajte, čo tam máte. Dobre, ale ešte si trošku hrknem. A ty zales. Tak. Aspoň si jablúčko zoberiem tam dole. Takže, prekvapené bude až o chvíľočku, takže ostaňte s nami. V novembri totiž ovládlo celé Slovensko športkové šialenstvo. Takmer všetci Slováci utekali podať športku, niektorí dokonca prvýkrát v živote, a preto im predavačky museli všetko vysvetľovať. Ja som byl tež podať. Dobrý deň. Dobrý. Ja by som si chcela podať loto. Nech sa páči. Aha. A ako sa to podáva? No, musíte trafiť 6 čísel. Aha. A stačí z takejto vzdialenosti? A ty kde si bol? Ja som nevedel, že nemôžem byť 6 hodiny v solárku. No. Sa nečuduj, tam máme solárko za 42 000 €, tak je kvalitné, nie? No tá dobre, ja som nevedel, ne? Nie, a toto tu čo je, akože? Toto je prúser. Tá prúser, napríklad ešte kde je šampanské, ne? Napríklad za chvíľu, nie? Polnoc a šampanské ide. Ja nemôžem, ale len tak čisto primaciálne, ne? Niekde. Presne, táto kde sme. Za chvíľu je polnoc, nie? A my tu nič nemáme. Vidím, že sme vo verejnoprávnej televízii. Táto ešte i tá hrkalka, nie? Tá zdrhla. Ja vám teraz niečo poviem, tá Morika. Kde je kamera? Ktorá svieť? Táto svieť na mňa, ty na mňa, všetci, čo nás nesledujete. Aj ty na Markize. Aj ty na tej jojke, nie? Ja vám poviem. Vyserte si oko. Keď nekúkate nás, nebudete vidieť vôbec. Dobrý večer. Prožojočko, ty tu čo robíš, ne? Toto je náš silvestrovský program, nie? A to sa milíte. Zase som vás nachytal. Toto je môj program. To som celé ja vymyslel. To je skrytá kamera. Jaká skrytá kamera? Nie, keď ju vidím, nie? Vy mi nerozumiete? Táto je náš program. Nie, to je zase som vás nachytal. Ja som to vymyslel. To je akože, rozumieš, to som ja vymyslel, som vás nachytal. To je jasné, nie? Nie, táto je náš program, však sme si ho kúpili za 8 miliónov. Táto som nemala hovoriť. Ale čo to, vy tomu fakt nerozumiete? Prosím, však, toto je len akože, ne? Však to som ja vymyslel, ja som kamera, ja som to celé však to som ja urobil, ja. Vy ste som vás nachytal, zase vy tomu fakt nerozumiete? Ja neviem, ste blázni, nerozumiem. Stop! Odneste toho blázna zo scény.
No dobre, ale ktorého? Zoberte ich všetkých. No, poďme. Dobre. Ideme. Milí diváci, a teraz najväčšie prekvapení večera. Vy ste si mysleli, že som tu sám, že? Ale ja som tu není sám. Celý čas tu bola, to ste nevedeli, že ste to nevedeli. Celý čas tu se mnou bola Milada! Slečna Pomijová. Dobrý večer, ja som prekvapený večera. Miladenko, zaspíva im, co? To ste nevedeli, že ona vám zaspíva. Ne, ja sa ošťádzam. Ale neošťádzaj sa, daj nejakú vánočnú. Ne, ja sa chce ošťádzam. Milado, však si najlepšia z dediny, tak daj, no. No, tak dám vánočnú. Daj. Co pak asi dostanem na Ježiška? Ja asi nic, protože se zlobil a naší sporeju na automobil. Miladko, ale krásne spívaš, ale zadek máš ešte lepší. Nehovorte mi to predsedo, lebo s vami hneď skočím po duchnu. Jak na nový rok, tak po celý rok. Už som ti říkal, že máš pekný zadek. Vy prasáku. Šťastný a veselý nový rok. Dámy a páni, a teraz niečo, na čo ste čakali celý večer. Absolútna slovenská premiéra. A naživo. Niečo, čo tu ešte nebolo. Toto ste ešte nikdy a nikde nemohli počuť. Dámy a páni, privítajte účinkujúcich dnešného večera. Nechcem sa dívať do svojich dlaní, nechcem tu zývať na svítaní. Kráčam, to netuším, len nádej vo vrecku skúlenú mám. Čas nás známe, trochu desí, pokiaľ nás niečo nezabrzdí. Práve tú chvíľu mám strašne rád pokúšať šťastie aj tisícikrát. Keď sa zdá, že dýcháš už len z posledných síl, prehrá toto vzár. Bojí sa hviezda skúsi na svoj sen, zemne prústavných ciest. Nechcem sa dívať na náramné zdielne, že rozprestreť krídla letieť. Rozprestreť krídla letieť. Žijeme rýchlo na 7 dní, nehráme stávky pre nevinných. Život je rieka, tečie cesta, stále to dávno poznáš už sám. Keď sa zdá, že dýcháš už len z posledných síl,